Ahojte, tak ako sme sa bavili minulý týždeň, veci sa nám pohli a už len tou prvou správou, ktorá prišla, to podpísaním trénera hlavného Simena, asistenta Sarikovského a druhého asistenta Tomiho Kochana, sme si splnili hlavne to, čo sme predsavzali a podpísať týchto trénerov. Samozrejme obidvoch hlavného a prvá asistenta poznáme a Tomio Kochana sme tam dali k tomu, aby sa niečomu priučil a aby bol pri veľkom hokeji. Keďže máme už Marcela Šivodu, ktorý tam bol a úspešne spolu boli v juniorke, tak si myslím, že do budúcna je naozaj dobré mať aj ďalšieho trénera, ktorý bude hore pri Ačku a naberie skúsenosti a nie tak ako hráčov sa vychovala aj tých trénerov, čiže sme za to vďační. No a čo sa týka hráčov, tak samozrejme, ako sme vraveli minulý týždeň, ako som spomínal, tak začneme hráčmi, ktorí jednoducho z minulej sezóny sa nám podarilo udržať. Začneme brankármi Riečickým a Košarišťanom, ktorí nám ostávajú, za čo sme vďační a verím, že to bude dobrá voľba a dobrá dvojka, teda som o tom presvedčený. Čiže sme radi, uvoľní nám to aj jedno miesto importa a máme naozaj výbornú dvojicu, verím, že z najlepších líg. Lige samozrejme obrancovia, ostávajú nám Šedivý, Edo, takisto Laco Romančík, Miro Novota, ktorí samozrejme nám dostávajú viac šanci a veríme, že so skúseným obrancom porastie, lebo toho má v sebe veľa. Takisto Radek Dale. A čo sa týka útočníkov, tak už boli spomínaným Marekovi Bartanusovi a Mišovi Chvanovi. Ostáva aj Rogoň, ostáva Slovák, takisto ostáva Havrila, Rogoň Billy a takisto z juniorky nám ostáva vlastne najproduktívnejšia peťka Plokotník, Vaculík, Kiš, čiže to je nejaký to košické gro, ktoré sme chceli nechať a samozrejme aj ten Simen stále apeluje na tú šírku kadra, čiže tento rok bude, verím, naozaj je dobrá, veľká a samozrejme aj kvalitná a bude tá komunikácia vlastne medzi trénerom a hráčmi na tej dobrej úrovni a ja si myslím, že ten začiatok je dobrý a samozrejme budem postupne pridávať mená, ktoré nám prídu do kádra, ktoré už sme pred podpisom a jednaní, čiže verím, že takto sa uvidíme budúci týždeň minimálne, ak tak piatok, možno aj skôr, alebo nejaké informácie, čiže ďakujem pekne, pekný víkend prajem.